Rozvažuje a sleduje dianie, ten plne pochopí obsah aj zvolenú formu. V jednej krajine po epidémii vládna moc sa rozhodla a žiadala, aby sa vymazali zásadné zárodné informácie z čias tejto epidémie. Našlo sa však pár odhodlaných, ktorí tieto informácie zachránili pred výmazom a zabezpečili ich na bezpečných miestach. Zrealizovali analýzy približne 10 miliard nul a jednotiek a upozornili vládnu moc a orgány spravodlivosti, aby sprístupnili ich výpovednú hodnotu verejnosti. Po rokoch nečinnosti a zahmlievania o ich existencii a o význame sa strážcovia pravdy rozhodli, že sa pokúsia poskladať nejaký ucelený obraz, ktorý by bol zásadný pre ďalšie rozvažovanie a upozornili aj na to, že bez týchto informácií nie je možné preukázať pravdivosť ich tvrdení a spoločnosť je týmto konaním zavádzaná. Z 10 miliard nula jednotiek dostali množstvo grafov, podstatných grafov a môžem s ľahkosťou alebo aj s istou opatrnosťou povedať, že v tomto príbehu naozaj títo zabezpečili niečo, čo je svetovým unikátom. Skutočne sa dostali k tým podstatným veciam a k tým odpovediam, ktoré vyzerajú. Z dôvodu bezpečnosti v tomto príbehu nebudeme odkrývať všetky karty, ale aj tá prvoplánovitosť tej prezentácie, tá jednoduchosť má súvisieť s istými bezpečnostnými prvkami. Jeden z takýchto grafov napríklad vyzerá takto. Ukážem dva